Však my asi aj vytvoríme roomku, kde to bude povinné, že keď nebudeš mať púštu talk, tak tam nepustí, respektíve nebudeš môcť hovoriť, takže keď náhodou vám to nepôjde, tak si to musíte prestaviť na púštu talk. Tuna je to, toto je voľný kanál, tuna je to povolené, myslím, že v pohode, ale ak vytvoríme nejakú roomku pre majstrovstvá, tak to tam asi dáme na tvrdo. Takže keby to nahoru niekomu nejde, tak aby ste vedeli, kde môže byť problém. Ale ono to myslím, že Discord aj napíše. Ešte raz, aká bola tá rýchlosť teraz v formačke? 100... Single file je zhruba 150, okay. A double file je 70. OK, dík. Single file idete normálne na sebou, môžete kľúčkovať čokoľvek v podstate. Nemali by ste prebiehať ostatné auta. Už nejako milo. A v tom double file fakt, aby to už vyzeralo pekne, že ste všetci za sebou. Chýba tu tempomat. No, nemám, nemám. Adaptívne. Hej, a taký, že čo si udržuje rýchlo, čiže ide za nejakým rýchlikom a... Aj, aj tak. Dúfam, že aj pondelok dáš minútu medzi Kvaldom a závodom iba. To bude pol. A nie, 90? Minúta bola. 60 bolo. To bolo málo, no inak som povedal, stihol nastaviť gumy. Tak prípreta. Tak tam to bolo tak, že kvôli streamu to musí byť nejak málo, ne? Čiže jak to bolo. Ale... Hej, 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 hej. Ale keby náhodou bolo tak, že prší, neprší, tak ja nechcem mať gumy nastaviť ani nič. A ja som si nechal tiež gumy nenastavené. Inak vo všeobecnosti platí, keď by sme mali ako minule, že mali kvaldu na suchu a potom zrazu na štarte prší, tak keď sa nemení teplota, tak keď vymeníte vlastne len gumy a je medium rain, tak vlastne sa nehybe s tlakami. Čiže ostávajú také isté východze tlaky, ako sú na sliky, ale potom stupnú na tých 30. Keď je napríklad, že slabý dáž, že dump alebo light rain, tak jedno PSUčko plus. Fú, tam by si mi mohol napísať niekam toto. Okay. Ale to je dobrá pomoc, ja to som nevedel. Aj, to sú profi tipy triky, to treba počúvať a zapisovať. Ešte sa dotiahne až za ten McLaren, mučka. Niekto, kto je 3, 4, 5, 6, 7, 8, nejaké červené auto, tak je, má obrovský rozostup. Aj to vzadu máme problém, niekto mi tu chýba. Červeno-černé auto má veľký rozostup, nejak na 8. mieste plus minus. Mučka by to mal byť. No. Jednak ste tam vzadu, no také modré BMWčko, modro-červené. To máte veľký rozostup. Ale ide 80, keď... No, môže ísť aj viacej na začiatku double file, kým sa to všetko uprace. Kedy je 70 až teraz, keď ideme na tú poslednú zákon? No, mal by si už ísť po uprataní, ja viem, od polovičky double file. Hej, to neznamená, že keď zahlási double file, že si teraz okamžite na 70 spomalí prvý, sa k nemu dotiahnete, upratáte sa do normálneho toho, do tej formácie a potom idete spolu 70, hej, nie, a nie po zahlásení double file, že si tam, kde ste takové, jasné, to by ste boli rozhádzani. Dotiahnuť sa pekne tam na to, svoju, na to svoje miestečko, kde máte byť a odtedy jete je to jeden súvislý vláčik 70. A respektíve podľa prvého, no keď to je prvý 75, tak to je, tam už tolerancie sú v pohodičke. Pozor, máte viacej paliva, ja tam skoro vyniesť. To sa ti fakt nepodarilo. Snáď nie je všetko stratené. Car on the right. Clear on the right. No, v zásade pekné prvé kolo, nikde žiadne. Iš akurát si to zakrikol. No. Hej. Tak už som ticho šiel. Ježiš, čo to tam je? Sorry, Tomáš. No, čo ty?
Vypnem si oddelok start boxov. Také modré BMWčko tam preletelo. Ja som Tomáša, on je vyťukol a on potom letel kvôli banánu. Ja sa tomuto vôbec nečudujem. Co? Ale keď to urobil zrovna, je tento kvôli. Jaj. Veď ja som nič nerobil. Nie ty, o teba to vôbec nejde. Vidíš, stačí byť ticho. Borci, ja očakám, keby niečo ste mali, tak kľudne píšte. Tak good luck ešte, čaute. Čau. Takto sa na trať nevracia. Ako vážne. Máš ho vpravo, voľné.
Roman, sorry. Mandatory stop, he's not clear. Let's go, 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 go.
clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Vole chalani, to čo robíte? Car on the left. Clear on the left. Personal fastest lap. 14. pozícia.
Jano, ty si pro? To není akože gen, akože prudosť. Nemusí. Keď ho vieš predbehnúť, tak pomôžeš. Nie, nie, že on išiel za mňou teraz, či som mal brániť, nemal, lebo neviem, jo, či je gen alebo prudosť. Jo, to je iná vec, neviem, či áno, Beňo je, čo je. Gen? Vážne? No, tak som ho pustil, Dorit. Ten ahoj. Tak už je neskoro. Mohol som ho brániť, vieš už. Toto je na hobby, že nevieš, čo je kto, kto. Musíš si pozrieť na hra, vieš, keď je vedľa teba. Ale nie, ale je to tam to napísané, vieš. Všetko majú. Jasne. Zablíkal, vieš, že ma pomýlil. Gaining on the car ahead is up to 3. Well done, mate. That's not bad. Usually.
sectors on final lap now. Finish the race. Car on the left, clear on the left. Is over. Good job, mate. You did your best to bring it back to the pit. Pekné preteky môže byť. No,
zase potvrdili. Daj si pozor na rýchlosť v boxoch. Ja? Ja. Ty? Na sekund za 30 minút. No to je také. To je, keby si dostal 6-0 v boku. To je aké prirovnanie, ty kuksy. Husté. Ešte sa pôjde? Neviem. Už musím ísť. Majte chlapci, majte sa, čaute. Ahoj, maj sa pekne. Čau. Čau. Ja idem tiež, čaute. Čau, Mišo. Chalani, idem aj ja. Držím palce v pondelok. Čaute, čaute. Čau. Symbol. Symbol, you hear? No čo ufáci, jak sa vám išlo? V pohode, len pozerám ten gurčík, počúvaj, to je iný rýchlik na to, že je gentleman. Ten tam strieľa časy jak blázen. No a musíme niekoho na neho nachystať. Ale ten jazdí s profikmi vyrovnaných časti predom. To bude ťažký oriešok. Ja som si s Danielom Škrdlandom pekne zapretekol, tak férovo sme si tam nechali miesto. Idem kúknúť replay, kto chcete, tak streamujem. Tam nie je niečo pozerať. Tam som už sa trikrát do boxa, nech si vyskúšam najazd. No, náhodou to bolo akože celkom husté, hentam. Ja sa tu viacerým ľuďom musím ospravedlniť za to ináč dneska. Čo si vyviedol? Ale však piťukával som tam ľudí, ty kokos. To sa robí.
No ešte raz si to vyskúšam a potom...